situácii, kedy sú jeho spoluhráči jedného menej. Teraz prihrávka, po ktorej sa nepískal offside a vznikla z toho obrovská. Zatiaľ neprichádza zakončenie, ale Skaličania majú veľkú príležitosť, ktorú však nevyužívajú. I Trnave, uvidíme, či skoro je aj teraz. Kotván, ale Yildirim výborne betónom zlý. Strela, ale príliš nepresná. A dopredu pôjde opäť Trebišov. Naznak rýchlo proti útoku, toto ale bola veľká trnavská chyba a následné sľubné prečíslenie, dokonca aj zakončené. Toto možno pošteklilo Yildirimovú lapačku. Následne ešte puk, ktorý sa poodrážal pre... Aj do tohto zápasu exekúcia, zblokovaný strelecký pokus. Dobrá kombinácia tohto humenského útoku. Miestni štatisti sa príliš nenarobili po 20 minútach s počtom zapísaných streleckých pokusov. Ja sa samozrejme opäť očakáva od domácich, že trošku zaberú a ukážu možno čosi viac smerom dopredu. Napríklad aj takouto príhrávkou a následným pokusom o dorážku. Pišoja. Zákrok Yildir. Nabrať rýchlosť vo vlastnom pásme. Šikovné rozohratie na pravé krídlo. Aj dobrá kľúčka. Dobré napadanie Hamráčka, vďaka ktorému môže zakončovať Sema. Na oslobodenie sa. Rana z prvej a zákrok. A našliapnuté na hat-trick a teraz jeho individuálna akcia, ktorá k nemu celkom jednoznačne smerovala. Následne ešte pokus o zakončenie. Pieko uspel. No a musia hrať, ale sú napadaní. Legalín. Stále teraz dostal prihrávku, Legalín sa ide natlačiť na Yildirima. Resunková prihrávka na Haščáka. Haščák si to ešte stihol stiahnuť do jazdy a nabiť Oleksandrovi Peresunkovi. Následne sa aj sám Haščák dostal do príležitosti. V čase, keď otvárame posledné 2 minúty tretej tretiny, mal Prešov ďalšiu zaujímavú príležitosť. No a Pekná prihrávka, z toho môže byť ešte príležitosť. Aj bola. Prípadne nepresné. Koniec stretnutia máme už aj v Topolčanoch. Topolčany Proti Humennému aj dnes proti Trnave dotiahla. Duel do samostatných nájazdov. Živický, ten bol zneškodnený. Nájazdok. Jakub Čunderlík. Let druhého detvianského gólu. Čunderlík. Bodová strata pre Detvu. Adrián Valigura.